Though my faith was strong, but I needed proof. The standard was my source of truth. But TC39 meant nothing to me. So even though you weren't impressed, I checked the build against the spec, and it's a more or less compliant. Hallelujah, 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 hallelujah. Ak píšeme kód, tak by sme mali v JavaScripte limitovať, obmedziť používanie nedefinovanej hodnoty. Ak chceme vyjadriť, že niečo ešte nemá priradenú hodnotu, tak mali by sme tam dať null a nie undefined. Tú hodnotu undefined by sme mali nechať pre samotný JavaScript. Takže namiesto takejto funkcie foo, ktorá nám vráti dva objekty podľa toho, aká bude hodnota náhody. Náhoda rovná sa náhodné číslo. A ak to náhodné číslo bude menšie ako 0,5, tak vrátime objekt s vlastnosťou A hodnotou 1 a vlastnosťou B a hodnotou nedefinovanou. Tomuto by sme sa mali vyhnúť. Inak vrátime objekt s dvomi vlastnosťami. Ačko bude 1 a Bčko bude tiež 1. Môžeme tam podávať aj podkočiarku. Tak. Tomuto by sme sa mali vyhnúť. Miesto toho by sme mali v TypeScripte postupovať nasledovne, že určíme návratovú hodnotu. Bude to objekt, ktorý bude mať nasledujúce vlastnosti. Ačko bude číselná hodnota a Bčko, ktoré bude voliteľné, to sa označuje v TypeScripte otáznikom, bude tiež číslo. Number. No a teraz tu vrátime iba takýto objekt a tu vrátime objekt s dvomi vlastnosťami. Vidíme, že type sa nesťažuje, takže všetko je to v poriadku. Now you say the build stats too complex, and you claim no need for ES Next. Well, I used to think that way before I knew ya. But your code grows older with each line. It's a joyless dirge on a withered vine. It's a threnody for a vine.